Doufám, že si nezabudou prstěně. Ne. Je len jeden zaručený způsob, ako si nepokazit svatbu. Verím těba, Lídiu Jane Hibotovu, za svoju výkonnú manželku. Nesobášiť sa. Týmto prstenom ti sľubujem, že si ťa budem navždy ctiť a že ťa obdarujem svojimi svetskými statkami. Hugh Grant a Andy McDowell v romantickej komédii Kocky sú hodné. 4 svadby a 1 pohreb. Vo štvrtok o 20:20 na Jednotke.